Témou nášho prvého seminára bude matematická indukcia. Matematická indukcia je dôkazová metóda, ktorá sa využíva predovšetkým pri dokazovaní výrokov týkajúcich sa prirodzených čísel. Kým si ukážeme nejaké vzorové príklady, bolo by pekné ovládať vetu, ktorá sa nazýva princíp matematickej indukcie. Princíp matematickej indukcie. Existuje niekoľko ekvivalentných verzií, samozrejme. Vyberme si nejakú podľa možnosti čo najkratšiu. Takže nech nejaká množina m je podmnožinou množiny prírodzených čísel, pričom spĺňa takéto dve vlastnosti. Poprvé, jednotka je prvok tej našej množiny m. Po druhé, ak nejaké prírodzené číslo k je prvkom množiny m, potom aj nasledovné prírodzené číslo k plus 1 je prvkom množiny m. Z týchto dvoch vecí potom vyplýva, že množina m je určite totožná s množinou prírodzených čísel. Ukážme si teda, ako využijeme tento fakt pri nejakých príkladoch. Začneme samozrejme nejakými jemnými. Takže ukážme najskôr, alebo dokážme vzorec pre súčet prvých n prírodzených čísel. Takže tvrdíme, že pre každé n prírodzené platí 1 plus 2 plus 3 plus a tak ďalej až plus n rovná sa zlomku n krát n plus 1 lomeno 2. Dôkaz matematickej indukcie je rozložený do dvoch častí. Prvá časť je ukázať, že tento výrok platí pre najmenšie prirodzené číslo. V tomto prípade to bude jednotka, keďže to má platiť pre všetky prirodzené čísla. Takže ak položím n rovné 1, tak ľavá strana končí už v tomto momente v našom súčte. Čiže to je 1 rovná sa. No a ak n rovné 1 dosadím na pravú stranu, tak dostávam súčin 1 krát 2 lomeno 2. 1 sa určite rovná 1. Prvá časť platí. Druhá časť matematickej indukcie vyzerá takto nejako. Napíšme si ju najskôr všeobecne, o čo ide v druhom kroku. Otázkou je, že ak náš výrok platí, alebo je pravdivý, pre prirodzené číslo n, pýtame sa, či potom bude pravdivý aj pre prirodzené číslo nasledovné, pre n plus 1. Ak to platí, tak je splnený pre každé prirodzené číslo na základe princípu matematickej indukcie a náš dôkaz je hotový. Druhý krok teda začína nasledovne. Ak 1 plus 2 plus 3 plus a tak ďalej až plus n sa rovná n krát n plus 1 lomeno 2, pýtame sa, či potom súčet tvaru z nejakého dôvodu si vymením fixku, či potom súčet 1 plus 2 plus 3 a tak ďalej až plus n plus
n plus 1, prihodili sme ďalšie prirodzené číslo, či je rovný výrazu, no a miesto n tu musíme doplniť n plus 1. Čiže n plus 1 krát n plus 1 plus 1, čiže n plus 2, lomeno 2. Opakujem, pýtame sa, či táto implikácia je splnená. Prvá časť tej implikácie sa nazýva indukčný predpoklad a predpokladáme, že je splnená. Druhú časť máme ukázať, že platí. Tento výraz teda musíme upravovať a pracovať s ním. Počítajme. 1 plus 2 plus 3 a tak ďalej až plus n plus 1 sa ďalej rovná. Úvodnú časť tohto dlhého súčtu dám do hranatej zátvorky, ktorá mi tam nič nepokazí, do hranatej červenej zátvorky, aby sme si všimli, že sa tam nachádza presne to isté, čo má o riadok vyššie. To znamená, že výraz v červenej zátvorke môžem nahradiť tým výrazom z pravej strany indukčného predpokladu. Čiže n krát n plus 1 lomeno 2, no a plus následovný člen n plus 1, ktorý opíšem. No a ďalej je to už len úprava týchto dvoch výrazov. Vyzerá to, že dá sa tam míňať n plus 1. Zostane mi tu n pol plus 1, čo keď dám na spoločného menovateľa, tak dostanem z toho n plus 2 lomeno 2. Čo sme chceli ukázať a čo sa nám našťastie podarilo. Takže takto vyzerá dôkaz matematickou indukciou faktu, že súčet prvých n prirodzených čísel sa rovná výrazu 1 polovica n krát n plus 1. Poďme na nejaké ďalšie príklady. Takže nachystám si tabulu. Na horšie veci, ako sme ukázali teraz. Skúsme tam prihodiť treba zvonky. Takže chceme ukázať, že pre všetky k prirodzené platí 1 lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus 1 lomeno 3 krát 4 plus a tak ďalej až plus 1 lomeno n krát n plus 1, že vraj sa rovná zlomku n lomeno n plus 1. Takže snáď si ešte pamätáme, že dôkaz matematickou indukciou je zložený z dvoch krokov. Prvý krok, nech k je rovné 1. Opäť mi na ľavej strane zostane len prvý zlomok tvaru 1 lomeno n krát n plus 1. K krát k plus 1. To sa má rovnať, ak dosadím dolu 1 lomeno 1 plus 1. 1 polovica sa zrejme rovná 1 polovici, takže tento prvý krok je splnený. Žiaľ, omylom som tu miesto n napísal káčko, takže rýchlo to prepisujem. Druhý krok matematickej indukcie. Ak platí to, čo máme v zadaní, čiže 1 lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus a tak ďalej až plus 1 lomeno n krát n plus 1, ak sa to rovná n lomeno n plus 1, pýtame sa,
či je splnený výrok aj pre nasledovné prirodzené číslo. Čiže na ľavej strane by mal byť súčet 1 krát lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus a tak ďalej, až plus 1 lomeno n krát n plus 1. K tomu pribudne ščítanec 1 lomeno n plus 1 krát n plus 2. No a toto by sa malo rovnať výrazu n plus 1 lomeno n plus 2. Znovu, prvá časť tejto implikácie sa nazýva indukčný predpoklad. A teda predpokladáme, že už je splnený, že platí pre nejaké prirodzené číslo n. Zisťujeme, či potom to platí aj pre nasledovné. No a z toho by vyplývalo, že to platí pre všetky prirodzené čísla. Poďme upravovať tento výraz na ľavej strane. Takže dostávam 1 lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus a tak ďalej až plus 1 lomeno n krát n plus 1 plus zlomok 1 lomeno n plus 1 krát n plus 2. To sa ďalej rovná. Myšlienka je úplne rovnaká ako v predošlom prípade. Z tohto dlhého súčtu si nájdem tú časť, ktorá je zhodná s ľavou stranou indukčného predpokladu. A to znamená, že to môžem označiť až po predposledný ščítanec. Všetko, čo mám označené v červenej hranatej zátvorke, je predsa to isté, čo mám o riadok vyššie. Takže to môžem nahradiť výrazom n lomeno n plus 1. No a zostáva mi pripočítať zlomok 1 lomeno n plus 1 krát n plus 2. Využili sme princíp matematickej indukcie a zostáva nám pohrať sa s týmito dvomi zlomkami. Spoločný menovateľ zrejme bude n plus 1 krát n plus 2. Čitateľi dostane n krát n plus 2 plus 1. Roznásobením by som dostal n na druhú plus 2n plus 1, čo je druhá mocnina dvojčlena n plus 1. No a po vyškrtaní dostaneme n plus 1 lomeno n plus 2, čo bolo treba ukázať. Skúsim sem natlačiť tretí príklad. Prihodíme tam treba faktoriály. Takže keď už som žiadal to káčko, lebo na písmene nezáleží, tak ukážeme, že pre každé k prirodzené platí 1 krát 1 faktoriál plus 2 krát 2 faktoriál plus 3 krát 3 faktoriál plus a tak ďalej až n krát n faktoriál sa rovná n plus 1 z toho faktoriál minus 1. Prvý krok by mal byť opäť jednoduchý. Položme k rovné 1. Vzhľadom na to, že zase sa mýlim, položíme n rovné 1. Ospravedlňujem sa. Nebudem kvôli tomu zastavovať a znovu púšťať video. Takže nech n je rovné 1. Súčet na ľavej strane v tomto prípade končí prvým členom.
Čiže dostávam 1 krát 1 faktoriál, že vraj by sa to malo rovnať v pravej strane, kde mám 1 plus 1, čiže 2 faktoriál minus 1. No ale jednotka sa rovná 1, takže opäť odfajknem. Toto máme splnené. Druhý krok. Trošku dlhší, ale zápis by nemal byť problém. Ak platí, že 1 krát 1 faktoriál plus 2 krát 2 faktoriál plus a tak ďalej až plus n krát n faktoriál sa rovná výrazu n plus 1 faktoriál minus 1, otázkou je, či potom súčet 1 krát 1 faktoriál plus 2 krát 2 faktoriál plus a tak ďalej plus n krát n faktoriál plus n plus 1 krát n plus 1 faktoriál, či sa rovná výrazu, no a na pravej strane miesto n dosadíme n plus 1, takže dostávam n plus 2 faktoriál minus 1. Mením fixku a skúsime to dokázať. Upravujeme pravú stranu tak, aby sme tam objavili výraz z indukčného predpokladu. Čo našťastie zase nebude problém, lebo keď píšem 1 krát 1 faktoriál plus 2 krát 2 faktoriál plus a tak ďalej až plus n krát n faktoriál plus n plus 1 krát n plus 1 faktoriál, tak opäť mi stačí vyznačiť úvod tohto zápisu až po predposledný ščítanec a vidím tam presne ten istý výraz, ktorý má o riadok vyššie. No ale potom ho môžem nahradiť výrazom n plus 1 faktoriál minus 1. Samozrejme, musím pripočítať, opísať výraz n plus 1 krát n plus 1 faktoriál. Tu končí všetko o matematickej indukcii. Ďalej je to len úprava výrazov. Ak sa na to dobre pozriem, dá sa vynať n plus 1 faktoriál. Z prvého výrazu mi tam zostane jednotka, z druhého n plus 1, čo je dohromady n plus 2, no a ešte by sa patrilo opísať minus 1. n plus 1 faktoriál krát n plus 2 je samozrejme n plus 2 faktoriál minus 1. Čo bolo treba ukázať? No. Dá sa, že pri týchto súčtoch už nejakú novú myšlienku revolučnú neobjavíme. Skúsme prihodiť teda nejaký výrok, v ktorom sa budú nachádzať treba goniometrické funkcie. Bude to také dôležité tvrdenie, ktoré má svoje vlastné meno a preto sa nazýva Moivrová veta. Francúzsky matematik Moivre. Moivrová veta. Takže pre každé číslo φ kladné, a snáď už sa mi to podarí s káčkom, a pre každé k prirodzené platí, že kosinus φ plus i krát sinus φ a to celé na k sa rovná kosinus k krát φ plus i krát sinus k krát φ. Komu nie je jasné,
Ičko je imaginárna jednotka, čiže I na druhú sa rovná -1. No, snáď to bude už trochu zaujímavejšie ako pred chvíľu. Napriek tomu princíp matematickej indukcie sa nemení. Takže prvý krok, nech K je rovné 1. Naľavo dostávam kosinus φ plus I krát sinus φ a to celé umocnené na prvú, čo ale asi bude hneď rovné výrazu kosinus 1 krát φ plus I krát sinus 1 krát φ. Vybavené. Odfajknuté. Druhý krok. Ak platí, že kosinus φ plus I krát sinus φ a to celé na K sa rovná kosinus K φ plus I krát sinus K φ, potom by malo platiť, že kosinus φ plus I krát sinus φ na K plus prvú by sa malo rovnať kosinus K plus 1 φ plus I krát sinus K plus 1 φ. Pýtame sa, či to platí, či je to splnené. Tak to ozdobím otázničkou. O indukčnom predpoklade predpokladáme, že je splnený. Zaujíma nás, či je splnený aj tento výrok. Poďme teda upravovať tú zátvorku umocnenú na K plus prvú. Dostávam kosinus φ plus I krát sinus φ a to celé na K plus prvú sa rovná. Silou mocou tam potrebujem výraz z indukčného predpokladu, kde je tá zátvorka na K. Tu mám zátvorku na K plus prvú, takže si to potrebujem prepísať ako kosinus φ plus I krát sinus φ a to celé na K krát. No a tá zátvorka umocnená na prvú. Využívame vzorce pre počítanie zmocninami. To sa ďalej rovná. Dostal som tú zátvorku na K, výraz, čo sa nachádza v indukčnom predpoklade. Takže ho môžem nahradiť týmto červeným výrazom z indukčného predpokladu. Takže to sa rovná kosinus K φ plus I krát sinus K φ, no a krát tá druhá modrá zátvorka. Čiže kosinus φ plus I krát sinus φ. Využili sme princíp matematickej indukcie, využili sme indukčný predpoklad, teraz potrebujeme už len roznásobiť tie zátvorky. Čiže to sa ďalej rovná. No a skúsme si v tom hneď urobiť poriadok. Najskôr napíšme reálnu časť, potom imaginárnu. Takže dostávam kosinus K φ krát kosinus φ. I krát sinus plus I krát sinus bude I na druhú, čiže mínus sinus K φ krát sinus φ. No a plus dva členy, ktoré obsahujú imaginárnu jednotku, ktorú hneď víme. Takže I krát sinus K φ kosinus φ plus a zostáva mi
prvý člen s posledným, čiže kosinus k phi sinus phi. No a s týmto príkladom nič neurobíme, pokiaľ nevieme vodiometrické vzorce. A ak ich vieme, tak to v pohode dokončíme. Čiže kosinus alfa, kosinus beta minus sinus alfa, sinus beta je kosinus súčtu. Čiže to bude kosinus k phi plus phi. No a plus i krát. A v tej zátvorke je sinus alfa, kosinus beta plus sinus beta kosinus alfa. Čiže sinus súčtu. Sinus k phi plus phi. Ešte zo slušnosti by sa patrila jedna úprava, aby sme dostali to, čo sme strašne chceli. Kosinus k plus 1 phi plus i krát sinus k plus 1 phi. No a tým je Moivrová veta dokázaná. Matematickú indukciu môžeme využiť, a aj sa teda využíva, pri veľa úlohách zameraných na deliteľnosť výrazov. Takže tak, ako sa na matematike patrí, začneme niečím jednoduchým a postupne si to budeme komplikovať. Takže poďme ukázať, že pre všetky prírodzené čísla m platí, že delina delí m na tretiu plus m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu. Chceme ukázať, že delina delí nejaký výraz, ktorý je zložený z tretích mocnín troch za sebou idúcich prirodzených čísel. Je to teda zase výrok, ktorý sa týka prirodzených čísel a na jeho dôkazovanie volíme matematickú indukciu. Obľúbený prvý krok, kde nemáme čo pokaziť, za m dosadíme jednotu. Dostávame 9 by malo deliť 1 na tretiu plus 2 na tretiu plus 3 na tretiu. Čiže tvrdíme, že vraj 9 delí 1 plus 8 plus 27, to by mohlo byť aj 36, a teda platí tento výrok. Druhá časť matematickej indukcie. Ak delina delí m na tretiu plus m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu, bolo by od nej milé, keby delila aj výraz a miesto m všade dosadím m plus 1. Takže dostávam m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu plus m plus 3 na tretiu. Tak ako vždy doteraz, predpokladáme, že indukčný predpoklad platí a pýtame sa, či je splnený aj záver našej implikácie. Takže ideme upravovať náš posledný výraz a zisťovať, či je deliteľný deviatkou. Píšme teda m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu plus m plus 3 na tretiu. Máme rôzne možnosti, ako pokračovať. Samozrejme, že nebudú veľmi odlišné. Rozdiel bude len v tom, či sa nám chce premýšľať, alebo natvrdo dopísať, čo potrebujeme.
indučnom predpoklade sa nachádza m na tretiu, m plus 1 na tretiu, m plus 2 na tretiu. Vidím, že z tých výrazov mi tam niečo chýba. Takže si to tam môžem dopísať. Takže pridávam m na tretiu. Tým sme boli zvyknutí červenou písať indukčný predpoklad. Takže požičiam si na chvíľu modrú fixku. Čiže m na tretiu plus m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu. Toto je skvelé, to som chcel, lebo tento výraz je v indukčnom predpoklade. M na tretiu som si vymyslel, takže ho musím odčítať mínus m na tretiu. Tým pádom som tam pridal nulu, čo asi môžem. No a opíšem poslednú zátvorku. Plus m plus 3 na tretiu. To sa ďalej rovná. Do hry vstupuje červená fixka, aby mi vyznačila indukčný predpoklad. Výraz m na tretiu plus m plus 1 na tretiu plus m plus 2 na tretiu, ktorý delinu delí. Takže všetko, čo mám v červenej hranatej zátvorke, môžem treba označovať 9 krát a, kde a je nejaké prirodzené číslo. A ďalej potrebujem už len niečo vymysleť s tým zvyšným výrazom mínus m na tretiu plus m plus 3 na tretiu. No ale jediná možnosť tu je využiť vzorec pre tretiu mocninu dvojčlena a plus b na tretiu. Takže toto sa rovná. 9a je už skvelé. Nic s tým nevymýšľam. Na základe indukčného predpokladu som proste zistil, že tento výraz je devinou deliteľný. No a ďalej dostávam mínus m na tretiu plus, a ideme, a na tretiu plus 3a na druhú b, to je tuším 9m na druhú, plus 3ab na druhú, 27m, plus b na tretiu, 27. To sa ďalej rovná. A opíšem m na tretiu mínus a plus mi vypadlo a zo zvyšných výrazov mi devina sa dá vyňať. Takže plus 9 krát m na druhú plus 3m plus 3. Už v tomto okamihu je jasné, že ten výraz je deliteľný číslom 9 a mohli by sme to považovať za koniec dôkazu. Ak chceme pridať trošku estetiky, tú okrúhlú zátvorku môžem označiť treba s B-čkom. A keď z týchto dvoch ščítancov vyjmem devinu, A plus B môžem označiť treba s C-čkom, kde C je nejaké prírodzené číslo. A teda dá sa napísať v tvare 9 krát C. Zase, čo bolo treba dokázať? Náš výraz je deliteľný číslom 9. Náš výrok je pravdivý. Skúsme nejaké ďalšie. Po každom príklade to zotieram, takže strašne dúfam, že to bude čitateľné na tom videu. Skúsme niečo takéto. Pre každé číslo n prirodzené platí, že 6 delí n na tretiu mínus n. No. Postupujme, ako sme zvyknutí, snáď nám to zase dobre pôjde.
nech n je rovné 1. Mali by sme sa zamyslieť, či 6 delí 1 na tretiu minus 1. No ale to je samozrejme splnené. Druhý krok matematickej indukcie. Ak 6 delí n na tretiu minus n, otázkou je, či 6 bude deliť aj výraz n plus 1 na tretiu minus n plus 1. Poďme s ním pracovať. Takže n plus 1 na tretiu minus n plus 1 rovná sa. V predošlom príklade sme ukázali, že súrovo si tam môžem dopísať indukčný predpoklad, pripočítať, odpočítať a upravovať výraz. Tvárme sa však, že vieme aj rozmýšľať. V indukčnom predpoklade je n na tretiu minus n. To n na tretiu by som mohol nájsť po umocnení prvej zátvorky a minus n sa objaví, ak zruším druhú zátvorku. A nemusím to teda napísať, pretože to strašne chcem, ale jednoducho to nájdem v tých výrazoch, ktoré sa tam nachádzajú. Takže dostávam n na tretiu plus 3n na druhú plus 3n plus 1 minus n minus 1. To sa ďalej rovná. Do indukčného predpokladu, ktorý chcem strašne poskladať, potrebujem tento výraz n na tretiu a tento výraz minus n. Je teda síce pekné, že niekto dokáže odčítať 3n minus n, ale tu by to bolo kontraproduktívne, zbytočné, nevhodné. Ja strašne potrebujem nájsť indukčný predpoklad. Čiže dostávam n na tretiu minus n. No a uvidíme, čo mi tam zostalo mimo toho. Plus 3n na druhú plus 3n a plus 1 minus 1 vypadne. Toto sa ďalej rovná. To, čo mám červený, to je výraz, ktorý 6 určite delí. Takže môžem si to napísať treba v stvare 6 krát a plus. No a občas to nemusí byť také jasné ako v predchádzajúcom príklade, že z týchto ďalších dvoch čítancov sa dá vyňať 6. Takže urobme to jediné, čo sa s nimi dá urobiť. Vyjmime z nich 3n. Takže dostávam 3n krát n plus 1. Výraz 6a je určite deliteľný 6. No a v tom druhom sa nachádza súčin n krát n plus 1. Súčin dvoch za sebou idúcich prirodzených čísel, to je určite deliteľné 2. Nachádza sa tu 3, takže celý súčin je deliteľný 3. No a keď je toto modré číslo deliteľné 2 aj 3, takže určite je deliteľné aj 6. Takže pokojne môžeme dopísať, že sa to dá napísať v tvare 6a plus 6b. Ak to strašne chce, tak si tam spraví aj tú jednu úpravu navyše. Čo je ale dôležité, výraz n plus 1 na tretiu minus n plus 1 je určite deliteľným číslom 6, čo sme chceli ukázať. Poznámka, ktorú nazveme ako matematická. Hej. To, že nacvičujeme teraz matematickú indukciu, neznamená, že máte zakázané myslieť a že sa to nedá urobiť aj nejako inak. Napríklad ten výraz n na tretiu minus n sa dá napísať po vyňatí n-kom v tvare n krát n na druhú minus 1. No a ak tam tiež rozložím tú druhú zátvorku, tak dostanem n minus 1 krát n plus 1.
kde nájdem súčin troch za sebou idúcich čísel a aj dvoch za sebou idúcich čísel. Na základe pravidla, ktoré sme pred chvíľou spomínali, je to deliteľné 2 aj 3, takže určite je to deliteľné aj 6. A zase si musím niečo zotrieť. Pozriem, či tomu musí byť veľa. Radšej. Ukážeme ďalší príklad, kde sa bude dať využiť matematická indukcia pri delení, pri dôkaze deliteľnosti nejakého výrazu. Ale dostane nás to do novej situácie, pretože tam budeme mať mocniny. Takže poďme ukázať, že pre každé prírodzené číslo n platí, že sedmička delí výraz 6 umocnené na 2n mínus 8. No. Bez dlhých rečí poďme urobiť to, kde sa nemalo čo zmeniť. Čiže nech n je rovné 1, potom tvrdíme, že sedmička delí 6 na druhú mínus 8, čo je 36 mínus 8, a teda sedmička delí 28. Super. Druhý krok. Pri zápise sa stále nič nemení. Čiže pýtam sa, ak sedmička delí 6 na 2n mínus 8, je potom pravdou, že sedmička delí aj výraz 6 na 2 krát n plus 1 mínus 8. Indukčný predpoklad platí. Zisťujeme, či je splnená aj táto záležitosť. Takže poďme upravovať výraz 6 umocnené na 2 krát n plus 1 mínus 8. No, jediná vec, čo sa tam zrejme dá urobiť, je roznásobiť zátvorku, čiže mám 6 na 2n plus 2 mínus 8. Opäť si môžeme spomenúť na náš prístup, ktorý sme už raz využili. Chcem tam výraz 6 na 2n, ale ja mám len 6 na 2n plus 2. No tak surovo to tam napíšem, lebo to chcem a chcem a chcem a chcem. Takže dostávam, že toto sa rovná. Použijem červenú, aby sme videli zmysel toho zápisu. Je to z indukčného predpokladu, čiže 6 na 2n. Keď som si to vymyslel, musím to hneď odčítať. Mínus 6 na 2n plus to, čo sa tam nachádza. 6 na 2n plus 2. A ešte by som mal mínus 8 opísať, čo je ale skvelé číslo, lebo sa mi hodí do vyskladania výrazu z indukčného predpokladu. Čiže toto sa ďalej rovná 6 na 2n mínus 8, no a plus 6 na 2n plus 2 mínus 6 na 2n. Výraz červeným je deliteľný sedmičkou, lebo to tvrdí indukčný predpoklad. Takže sa to dá napísať v tvare trebárs 7k. No a s tými ďalšími mocninami musím niečo robiť. Takže ich rozpíšem v tvare 6 na 2n krát 6 na druhú mínus 6 na 2n.
Čiže to sa ďalej rovná. 7K, na tom už radšej nič nepokazím, len to opisujem, pretože je to výraz deliteľný 7. No a plus 6 na druhu je 36, čiže mám tu 36 krát 6 na 2 minus 1 krát 6 na 2. Takže zrejme mi nám zostalo 35 krát 6 na 2. Úžasné je, že 35 je deliteľná číslom 7 a teda celé to môžem napísať treba v tvare 7K plus 7L prípadne ako 7M, kde M je nejaké prirodzené číslo, ktoré som získal súčtom K plus L. Výborne. Fungovala stratégia, ktorá bude fungovať vždy. Surovo tam dopíšem indukčný predpoklad, pripočítam, odpočítam výraz, ktorý potrebujem, upravujem. Druhá možnosť, ak nás to prestane takto baviť, tvárme sa, že ja viem odhadnúť, čo potrebujem, lebo vidím tam ten indukčný predpoklad. Čiže od tohto okamihu, ktorý som počiarkol, by sa dalo postupovať aj nasledovne. Samozrejme, veľké rozdiely tam nemôžu byť. Budem musieť využiť vzorec pre počítanie s mocninami. Čiže to je 6 na druhu krát 6 na 2 minus 8. 6 na druhu je 36 krát 6 na 2 minus 8. Do indukčného predpokladu, teraz načarpem, je vlastne 1 krát 6 na 2. Takže túto 36 si tak vhodne rozdelím, aby som tam mal tú jednotku, ktorú potrebujem do indukčného predpokladu, no a plus ten zvyšok, čo je v tomto prípade asi 35. Roznásobím to. Takže dostávam 1 krát 6 na 2 plus, alebo prihodím tam tú minus 8, nemám indukčný predpoklad, a plus 35 krát 6 na 2. No ale k tomuto sme sa dopracovali aj vyššie, takže ďalej už s tým pekným ukončením sa už nebudeme hrať. Takže výraz, ktorý sme dostali, určite je zase deliteľný 7, čo sme chceli ukázať. OK. No, zotrieme a prihodíme ešte jednu vec, ktorú sme zatiaľ neukazovali. Pomocou matematickej indukcie sa dajú dokázať aj nejaké nerovnosti. Takže ukážeme ešte na toto nejaký príklad. Zase vyberieme nejakú, ktorá je dôležitá a ktorej sa nevyhneme časom. Bernoulliho nerovnosť. Bernoulliho nerovnosť. Švajčiarsky matematik. Takže pre každé H väčšie ako minus 1 a pre každé N prirodzené platí, že 1 plus H a to celé na N je väčšie na najvyš rovné ako 1 plus N krát H. Takže ideme dokazovať nerovnosť. No, skúsme to, čo by malo byť jednoduchšie, prvý krok. Dá sa by to malo platiť pre všetky prirodzené čísla, takže nech n je rovné 1. Na ľavej strane dostávam 1 plus h a to celé na prvú. A vraj by to malo byť väčšie rovné ako 1 plus 1 krát h. No ale to je hneď jasné. Druhý krok.
Ak platí, že 1 plus h a to celé na n tu je väčšie na najvýš rovné ako 1 plus nh, otázkou je, či potom 1 plus h na n plus prvú je väčšie, alebo aspoň rovné, ako 1 plus n plus 1 h. No. Zrejme zachováme náš doterajší postup. Ideme upravovať výraz za implikáciou, a to takým spôsobom, aby sme využili indukčný predpoklad. Takže ideme počítať 1 plus h a to celé na n plus prvú. Toto už poznáme. Ja potrebujem v indukčnom predpoklade tú zátvorku na n2, takže sa to dá napísať ako 1 plus h na n2 krát zátvorečka 1 plus h. 1 plus h v zátvorke na n2 sme tam strašne chceli preto, aby sme sa mohli odvolať na indukčný predpoklad. A teda prvý činiteľ v tomto výraze je väčší na najvýš rovný ako 1 plus nh. Využívam indukčný predpoklad. Prípadne to môžem na túto nerovnosť napísať. IP na základe indukčného predpokladu to platí. Druhú zátvorku opíšem, nič som s týmto činiteľom nerobil. Takže krát 1 plus h. Indukčný predpoklad sme využili, zostávajú nám len úpravy, ktoré poznáme a ktoré sa dajú robiť. Jediná vec je zrejme roznásobiť tie zátvorky, takže dostávam 1 plus h plus nh plus nh na druhu. Ak sa nenápadne pozrieme na to, čo máme dokázať, že ten výraz má byť väčší ako 1 plus nh plus h, tak vlastne potrebujem čiernu farbu, nech to zvýrazním. Tento výraz je presne to isté, čo tieto prvé tri ščítance. To znamená, že navyše je tam ten posledný člen nh na druhu. No. Našťastie teraz dokazujeme nerovnosť, preto ho môžeme zanedbať. Čiže ak ja vedľa napíšem len to, čo potrebujeme, 1 plus nh plus h, odkiaľ sa to háčko dá vyňať, no tak keď som tu zanedbal nejaké kladné číslo, lebo h na druhu je kladné, n je prirodzené, tak je jasné, že tu musí nasledovať znamienko nerovnosti takéto. Je to väčšie na najvýš rovné ako 1 plus n plus 1h. Čo sme chceli ukázať. Takže Bernoulliho nerovnosť je vybavená. No a ešte nejaký výraz alebo dôkaz nejakého výrazu, nejakej nerovnosti, kde ešte novinkou bude to, čo doteraz sme nemali, lebo som to odflákol. Nie vždy sa tam musí dosádzať tá jednotka. Takže dokážeme si, že platí takáto nerovnosť pre každé n väčšie rovné ako 2. Čiže tu pôjdeme až od druhého prirodzeného čísla. Platí, že 1 plus 1 lomeno odmocnina z 2 plus 1 lomeno odmocnina z 3 plus a tak ďalej až plus 1 lomeno odmocnina z n je ostro väčšie ako odmocnina z n. Takže tá naša novinka, prvý krok matematickej indukcie, ten výraz má byť splnený nie vždy od jednotky,
ale od toho najmenšieho čísla, od ktorého tvrdíme, že ten výrok platí. Takže teraz dosádzam, nech n je rovné 2. To znamená, že z ľavej strany mi zostane 1 plus 1 lomeno odmocnina 2. A bolo by pekné, keby to bolo väčšie ako odmocnina z 2. Vynásobme tú nerovnosť kladným číslom, takže dostávam odmocnina z 2 plus 1 by malo byť väčšie ako 2. Niektorí tomu veria snáď už teraz a dobre robia, že tá nerovnosť je splnená. Ja ešte tú jednotku môžem prehodiť na druhú stranu a dostanem, že odmocnina z 2 je väčšia ako 1. Čomu veríme? Alebo si zapnite kalkulačku. Takže prvý krok splnený. Druhý bod matematickej indukcie. Ak 1 plus 1 lomeno odmocnina z 2 plus a tak ďalej až plus 1 lomeno odmocnina z n je väčšie ako odmocnina z n, tak potom by malo byť 1 plus 1 lomeno odmocnina z 2 plus a tak ďalej plus 1 lomeno odmocnina z n plus 1 lomeno odmocnina z n plus 1 väčšie ako odmocnina z n plus 1. Že výrok, ktorý platí pre n prirodzené číslo, by mal byť splnený aj pre n plus prvé prirodzené číslo. No, môžeme sa na to chvíľku dívať, ale zase nič iné nevymyslíme, ako upravovať výraz za implikáciou a dokázať tú nerovnosť, čo zase nijakovsky inak neurobíme, lenže využijeme indukčný predpoklad. Takže poďme si to napísať. 1 plus 1 lomeno odmocnina z 2 plus a tak ďalej, až plus 1 lomeno odmocnina z n plus 1 lomeno odmocnina z n plus 1. Hej. Takže opísal som túto ľavú stranu, ale zase na nej ľahko spoznáme výraz z indukčného predpokladu z ľavej strany, ktorý končí tu, predposledným ščítancom. Čiže môžem písať, a zase tu dnes výrazním nad tou nerovnosťou, že na základe indukčného predpokladu to, čo je v tejto červenej hranatej zátvorke, je väčšie ako odmocnina z n. No a plus, to by som mohol krajšie napísať, plus zlomok, ktorý sa nachádza za tým 1 lomeno n plus 1. Využil som indukčný predpoklad, teraz už niečo vymýšľať. Ščítam tie dva zlomky, ktoré som dostal. Spoločným menovateľom bude odmocnina z n plus 1. Dostanem tam odmocnina, dovolím si to roznásobiť, n na druhú plus n plus 1. Keďže dokazujeme nerovnosti, stále musíme na to myslieť, že nesnažíme sa len upravovať tie výrazy ekvivalentnými úpravami, ale aj niečo zanedbať. Niečo, čo nám vyhovuje. Teraz napríklad v čítateli mám odmocninu z n na druhú plus n. A keďže chcem ten výraz zjednodušiť, tak asi mi tu prekáža to n-ko, lebo n na druhú predsa len samotné ľahšie sa odmocní. Takže budem písať, že to je odmocnina z n na druhú, čo tam strašne chcem, mimo odmocniny plus 1, lomeno druhá odmocnina z n plus 1. Keďže som tu zanedbal niečo kladné, zmenšil som ten výraz v čítateli a platí mi takáto nerovnosť. Odmocnina z n na druhú sa dá napísať ako n a zvyšok toho výrazu opíšem, čiže n plus 1 lomeno druhá odmocnina z n plus 1. No ale keďže vieme pracovať s mocninami, takže toto sa dá napísať ako odmocnina z n plus 1
čo bolo treba dokázať. No, takže to by mohli byť nejaké ukážkové príklady, čo sa týka matematickej indukcie. Samozrejme zdôrazníme, že nikto sa to nenaučí, ak si pozrie týchto 5 príkladov, čo sme tu vypočítali ukážkovo, ale keď si vyráta ďalších 50 sám a keď mu pôjdu, tak si našiel príliš ľahké, takže pridá ďalších 50. Ďakujem za pozornosť. Ešte prihodím predsa len v tomto poslednom príklade. Ak niekomu sa to nechcelo dokazovať s tou indukciou, tak si mohol všimnúť, že každý ten výraz tvaru 1 lomeno od mocnina z 1, 1 lomeno od mocnina z 2, 1 lomeno od mocnina z 3 a tak ďalej, až plus 1 lomeno od mocnina z n, tak každý z tých čítancov je určite väčší ako 1 lomeno od mocnina z n. Lebo keď v menovateli mám väčšie číslo, zrejme ten zlomok bude väčší. Čiže to bude 1 lomeno od mocnina z n, 1 lomeno od mocnina z n plus a tak ďalej až plus 1 lomeno od mocnina z n. Tých výrazov je tam n, takže dá sa to napísať ako n krát 1 lomeno od mocnina z n a z toho mi zostane len od mocnina z n. Čo je samozrejme len náhoda a takto úžasne krásne to nebude v príkladoch, ktoré nájdeme na matematickú indukciu. Ďakujem.